Hen toho sa chyť. Čo? Vodítka. Vodítka, dobre mi. Tessa, poď. Ja. Pomôž mi. Ja sa potom rozbehnem. A už je to jazda! Táto rovnica je stromný. Tessa, poď, poď. Jaj, Kľud, Míňo! Míňo, poďte! Míňo, ty nemáš kameru? Kameru nie, to je som. To? To. Ide to do vysiadať. Co ste stratili? Kameru! Tu si vrazil? Hej. Ale Ester Leduska povedala, že ona nevidela akože Čo sme problém. stratili? GoPročku? Hej. Strašný, kde si podľa mňa. Kde? Tu niekde, lebo tu na tej mám vyššie. Tá, Maurik, pozrie niečo čierne. Kde je tu? Je! Máme! Odložím reči. Asi jej. No, bolo zle priťahnuté, už mi padala na to. Dobre, chceš čelovku? Ja nemáme čelovku. Prosím ťa, dáš mi, prosím ťa, toto akorát do rúbka. Vypnúť, vieme vypnúť? Nevieme. Maurik, jak sa to vypína? My točíme stále. No, počkaj, najprv to stopneme.